chicken. Čaute, tu je Peťo. A Ludo. A spoločne sme Pedo, teda Shy Chickens. A dnes sa z nás stanú vulgárni jehovisti. Čiže dnes budeme oslovovať ľudí veľmi milo, že či nám nepomôžu vyplniť dotazník. A pri tretej otázke sa mi vypíše pero. A ja dám tuto bratovi Ľudovitovi samozrejme svoje pero, keďže sa mu vypísalo. No aj to bude vypísané. A on sa zmení na besniace monštrum, začne byť vulgárny a ľudia to nebudú chápať. Bude to veľmi divné a o to nám ide. Takže sa tešte na to. Prosím vás, mali by ste 2-3 minútky na jeden malý dotazník? No, môžete. Veľmi by ste nám pomohli. Ste veriaci? Nie. Nie? Tak to rovno môžeme preskočiť druhú otázku. A aký máte postoj k cirkvi Svedkov Jehovových? Nezaujíma ma to. Takže neutrálny. Ja som materialista. Takže môžem napísať neutrálny. Výborne, výborne. Výborne. Vypísal mi pero. Pardon, sekundu, mohol by ste mi dať pero? Ďakujem. Sa páči, Peter. Ďakujem. Toto je vypísané. Koľkokrát ti mám hovoriť, že mi nemáš dávať... Môžete na chvíľočku? Koľkokrát ti mám hovoriť, že mi nemáš dávať vypísané pera? Ty si úplný debil už? Ty si úplný kreten? Fakt si úplný? To kde myslíš bať? Peter, ty si mi dal vypísané pero. Si nás mohli by ste to na chvíľu podržať? Tento kus tam mi dal zase vypísané pero. To je neuveriteľné. Toto je kus idiota, j***toho debila. Fakt už? Prosím ťa. Pozeraj, pani, počkaj, tunak, ospravedlňujem sa tu pani, ospravedlňujem sa tu tejto pani, ospravedlňujem sa jej zdržuj tu čas. S tebou. Myslíte si, že na verejnosti prevláda negatívny postoj k tejto cirkvi, Svedkov Jehovových? Ak áno, prečo? Nie? Ľudo, aj toto je vypísané. Mohli by ste na sekundičku. A ty si úplne... Proste toto je kus Úplne... Ľudo, to je už druhýkrát, čo mi dneska dáš vypísané. Mohli by ste na chvíľočku. To je už druhýkrát, čo mi dnes do dávaš vypísané pero. Je toto možné proste? Je to možné? Je to možné? Čo robíš? Tak... Fatality. Ani toto pero nepíše Peter. Peter, ty si robíš so mňa srandu. To čo ma... On... A proste tento človek je... Tak toto nemôžete robiť. Ale pani, vy si to neviete predstaviť, ak má tento človek série. Mohli by ste to na chvíľu podržať, prosím vás? Nech sa páči. Ďakujem.